Čaute ľudia, vás vítam pri novom videu a my si dneska ideme zahrať Matúš hrá FC24, vidíte to sem, dal som si aj like teda, no a ideme, idem hrať teda Euro FC a som v grupke E a som si vybral Slovensko, ktorý Slovák si nevybral iný tým než Slovensko, aj iný tým môžu, ale dobre, nič nemám tom, hej, takže nedám šafu, nechám to takto, je to klasika. Mám ťažké Belgicko proti sebe, ide animácia. Takže ideme proti Belgicku. No, v grup E, prvý náš zápas. Group Stage UEFA Euro 2024, čo je veľmi super. Bude to po partoch, hej, takže budem dávať do komunity, chcete part 2, FC24, Matúš hrá Euro a také veci, hej. Čo vy vyberete, to ja robím, lebo ja som taký. Takže ideme Belgicko versus Slovensko. Sem vidíte týmy. Dáme si attacking a ideme hrať. Trošku sa mi to seká, takže ľudia, prepáčte, keď sa mi to teda bude sekať, lebo to je taká hra proste, ako vždycky. Takže Haraslín to má, Hansko, Haraslín, Boženík to má, náš super útočník. Belgicko mi zobral loptu. Haraslín má nahráva Boženíkovi, Boženík je vpredu a nič. Narazili sa do seba. A teraz pre koho faul? No a Belgicko, čo som ja zase zrobil. Máme aj komentátorov, neviem, či počujete ich. Teda ideme bomby, ľudia. Takže uvidíme, či to dáme teda. Lebo dúfam, že hej. Je stále 0-0 a Lobotka to má, Beneš, Haraslín to má, Boženík je vpredu sám, Boženík pokakal to, kámo, to je sprostý. OK, Lobotka má, zás to pokakal. Lobotka to pokakal skôr. No. Lukaku má šancu, ale ja ho podkýňam. Tak, nič, on má stále šancu. Lukaku je vpredu a môže nahrať akomu. No, nahráva. Dobre, Beneš má Škriňar, náš kapitán, najlepší, čo je v Paríži. Haraslín Boženíkovi, Boženík nahráva Haraslínovi. Haraslín má šancu, teraz bežím za Haraslína a Haraslín nahráva ako tupec. Jupi. To nahral ako debil. Dobre, nevadí. Takže ideme bomby, hej, čo som hovoril. Jeden sa tam potkol, Škriňar, on to pokakal, že až. Nevadí. My sme Slováci, takže môžeme dať čo pokakať. Nevadí. No a je gól. Jupi. Lukaku mi dal gól. No Boženík Škranc. A 45. minúta, to je sprostosť. Takže naspäť sme. Lobotka, Tomič, má to a ideme bomby, lebo dačo asi vymením. Oni dvaja idú na mňa, to nie je vôbec. Dobre, ja som ich prešiel, Tomič ich prešiel. Škranc môže nahrať, on to pokaká ako... No, nič. Musíme to dať. V realite sme porazili Belgicko, ale šampióni Eura sú Španielsko. Prečo Španielsko práve? A sme prehrali proti Anglicku, čo som si myslel, že bude 2-1 pre nás. A nie. My sme to pokakali. Áno. Za Kucka dáva gól 89 Kucka. On je gold. Teraz dačo premeníme ľudia.
práve som dokončil hru, ľudia, a skončilo to 3-1 pre Slovákov a Slováci vyhrávajú a pripočívajú si 3 body do knižky a Belgičania sú poslední. Ukrajina, Románia to zvládajú. Ideme sa pozrieť na Česko. Česko to tiež zvláda, oni sú gouti tiež, naši bratia. Takže ideme teraz proti Ukrajine. No, sme sem. Slovensko versus Ukrajina. Konečne Slováci prileteli. Sú ready. Moji Slováci sú ready. Takže Tomič to má. Poleš, Chranc, Tomič, Beneš to má. On nahráva krásnu nahrávku, konečne. Šchranc a Tomič chce vystreliť, on ho zablokoval. A Beneš strela. Nevadí. Pokakané to je. Dobre. Denis Vavro beží na svoj život, aby to oblokoval Sudáková a on strieľa ako tupec. Dubravka to má, náš Slovak. Slovenský brankár. Boženík, on tu robí skilly, dribbling 99, ešte nie. A Pokakal. Škriňar, nič. No, Pokakal to. Hansko to má. Beneš. Dobre, majú naspäť Slováci. Haraslin. Klnoplia, neviem to povedať to meno. Siganov. Dovbík to má. A on to pokákal ako nič. Dobre. Hansko naspäť, Beneš je goat. Musíme to dať. Boženík. Ne, Kúcka to má, Boženík má šancu. Kúkajte. A gól. Je to Boženík. Kúkneme si replay. Takže on išiel bomby a nahráva a Boženík strieľa a gól. Pripisujem si jeden gól do tabulky. No, nie do tabulky, do zápasu. Jak si môžu pripísať, keď sú v zápase? Dobre, to ješ. Ideme bomby. Takže Kúcka to má, náspäť Šchranc. Šchranc, Ankara, Šchranc. Povedzte mi do komentárov Cristiano Ronaldo alebo Messi. Lebo ja dávam Cristiano Ronaldo. Vrátim sa na 60. minúte a poviem vám zatiaľ také mini štatistiky. Poviem na konci štatistiky, ale sme na 63. minúte a oni tu idú bomby a je stále 1-0. Ty vole, to bol faul. O nie. Tak počkaj, Šchranc bude sem vstať, keby náhodou. Tak oni sú sprostí. Oni mi nikdy nebudali gól. Úplne nikdy. Dúfam, že si ešte dačo to pamätám. Lebo už ani neviem skoro. Zatiaľ, čo mi dali, vám poviem, hej. Na tej 45., 46. a ja tak. No a teraz mi dali faul, krásopisne. Asi ich tretí faul. Môžem to dať? Ja to pokakal som to. Bol som dať krásny. Nevadí. Teraz komentátori mi hovoria, ma týrajú, že on vôbec neskoruje stade. Ale skorujem. Dobre. Jaremčuk ide dopredu. O nie. Musím ho falnúť asi. Nie, tak ho nefalnem.
A Dubravka to má. Ja to podržím. Koľko minút? Aha, plus 0. Plus 5! O nie. Bum. Rýchlo. Polievka. Bum. Bang. Barabam, bam. Ty vole, keby to bol gól. Ne. Takže čo sa teda stalo? Tupec mi nahral zle a potom mi dal ďalší faul. No. Neviem. No a toto Pardinotka nám končí. Posledný zápasy dáme proti Románii v ďalšom parte. Česko to zvláda na 3. mieste a iný už sa nevyjadrujem. Dobre, takže zvládame to, sme prví a verím, že vyhráme celé Euro v FC24 Mobile. Takže čaute ľudia, dajte mi like na part 1 a dajte odber a ešte votujete, prosím, nech mi votujete do komunity. Tam dám aj part 2, hej? Euro FC24. Takže čau ľudia! Bang! Vychválené.